Ahoj, volám sa Aďa, som O2 Guru a toto je Sony Xperia Z3 Compact. Nie všetkým vyhovuje trend, že čím lepší mobil, tým väčšia obrazovka. Sony sa preto rozhodlo vyrábať svoju vlajkovú loď Xperia Z v dvoch veľkostiach. Toto je Z3 Compact, čiže ten menší. Rozmery telefónu so 4,6 palcovou obrazovkou budú vyhovovať všetkým, ktorí nemajú radi príliš veľké zariadenia. Beží na operačnom systéme 4.4 KitKat s grafickou nadstavbou výrobcu Xperia Home. Vnútorná výbava zohľadňuje požiadavky najnáročnejších užívateľov. K dispozícii je štvorjadrový 2,5 GHz procesor a 2 GB operačnej pamäte, vďaka tomu má telefón bleskové reakcie, aj keď si nainštalujete množstvo aplikácií. Už v základnej výbave ich nájdete dosť. Napríklad obľúbený hudobný prehrávač Walkman. Ako je to u Sony dobrým zvykom, aj tento model je vodotesný, takže mu náhodné obliatie vodou rozhodne neublíži. Čo ma však na Sony Xperia Z3 Compact baví najviac je fotoaparát. K dispozícii je samozrejme predný i zadný. Ten zadný má však až 20,7 megapixelu, čo robí z tohto smartfónu skvelý nástroj pre náruživého fotografa. Fotoaparát zapnete samostatným tlačidlom na boku telefónu. Naozaj rýchlo reaguje a robí veľmi dobré fotky aj v komplikovaných svetelných situáciách, ako je šero alebo protisvetlo. A to ešte nehovorím o možnostiach snímania. Sony dalo na výber obrovské množstvo nástrojov. Kreatívne efekty ponúkajú napríklad možnosť selektívneho zafarbenia, kedy ťuknutím na displej určíte, ktorá farba v snímku ostane. Alebo efekty AR, cez ktoré telefón v reálnom čase upravuje realitu. Sony Xperia Z3 Compact je bleskurýchly pohotový smartfón s batériou, ktorá vydrží naozaj aktívne využívanie. Ak by vám na vaše fotografie, hry, hudbu, aplikácie alebo dokumenty nestačila vnútorná 16 GB pamäť, rozšírite si ju pomocou microSD karty o ďalších 128 GB. Je to mobil pre náročných, ktorí však nemajú radi veľké telefóny. Viac informácií o Sony Xperia Z3 Compact nájdete na našom webe alebo u mojich kolegov v O2 predajniach. Majte sa krásne!